Tak dneska našel piligerov. Ta piligerov to. To si nevšimnete. Tak, tu budeme trochu naštvať nejakých, idem naštvať piličkov. Takže viem, kde majú tú bubu pejsku. Tak si zoberiem plyn a tým, tak si zoberiem plyn a podpalím ich. A bude po nich. Tak, piličky, kde ste? Odpovedské. Village. Ale opustil. Se objavte. Piličky. Bejska má diamanty. Alebo goldy, alebo emeraldy, alebo hocičo. Redstone tam gold. To je creeper. Poslouchám. Vesnica.
Tak se trápí. To je velká trhnina. To by už určitě byly diamanty alebo emeraldy. Respektive vedlka není hluboká až tak. Ale nějaká horečka tu je. Ať nechá tam uhlí a železo, tak to není nič. Piličky, kde skinu? Doufám, jsem do blízko. Delphia Village. Teď kolik to bude? Co je nějaký swamp? Tohle, divná voda. No a toto je ten Witchkin dom. Čo poviete naň? Toto je Witchkina mačka. Tých písok tu ale až moc. Tady pekne hluboko. Na orečka dobrá. Tak to vezmem, tak je to už pejska.
Ne. Druhá loď. Čo by som naliezol na tomto svete. No. Ak nenatáčam, no tak ich neviem poskenať. Ak natáčam, tak je ich tu. To som ja sem potkul. Kde si? To už budem hľadať celý deň asi. Ďalšia miestnosť pre Vičku. Vička tu má asi ďalšiu miestnosť. Ďalšiu miestnosť. Vyskytý. To koľko pilič tu bude na jedna pilič? Tak toto vidíme. Piličari sú silnejší. Piličari nevie na čo sú. Sú užitočný a pilič je tu veľa. A takiaľ pilič a nie. Ako nie je až taká veľká šanca, že nájdeš ju, ale musí sa tak nájsť. Už sa radšej budem snačiť, kade som nič.
Jo! Zombie zat al helemaal Kruškovým brným. Ďalší zombie. Tých mobov je to už moc. Čo mám? Village. Troška veľká. Jo. Vidíš ještě zombie přišli. Tu skvělí 4. A ty kam? Ty evoker, aj ty lahni. Tu ste. Tohto. Ešte ty s neenchantovaným. Tak kde som mal bol. Počkej za emeraldy. Treba veľmi ďalšie. Budem určite hrať na jediny. Podľa mňa. Teraz je troška veľká. Hovoril som. Teraz to bude aj tento. Ešte jeden tu má byť. Tak toto je malý stup. Lebo ho počujem. Len tento je troška dlhší ešte. Dlhší ako ostatný. No nie, už až tak dlho. Ty...
Objawcie się. To był psychopat raczej. Jajtuskie. Jaki kompas? A teraz sobie najwięcej suboj. Sumo. Chyba podporu. Tuskie. Zabiję ticho. Chodź, chodź. Umrę. Escape. Bąk. Najmniej. Chodziło. Tusy. To robiło się, tylko widzę zły smak.